Začalo to pokojne a skončilo to poriadnou zábavou. Reč je o koncerte skupiny Helenine oči, ktorá sa po dvoch rokoch opäť predstavila v Čaci a postarala sa o fantastické ukončenie Bartolomejských hodových dní. Ich vystúpenie prinieslo všetko, čo je pre túto partiu typické. Chytľavé refrény, tanečné výukové kurzy a hlavne kopec randy, ktorá sa stala neodmysliteľnou súčasťou tejto veselej partie z východu. Spôsob, akým dokázali opäť strhnúť davy na Matičnom námestí, prekonal všetky očakávania. Akože je to také špecifické publikum, ktoré prvú a druhú pesničku len tak akože pozerá, čo sa deje, a potom tak pomaličky sa začnú rozbiehať a na konci je úplný masaker. Čiže na to sa pamätám, že je to také zo začiatku také rozpačité, ale potom idú strašné bomby ku koncu. Takže keď tu zase prídeme o 2 roky alebo o rok, tak sa budem tešiť na to zase. Keď som pozeral to dnešné vaše vystúpenie, tak si myslím, že naozaj dopadlo opäť skvele. Ako by si to zhodnotil ty? No už si to zhodnotil ty, takže ja len súhlasím. Je lepšie to počuť od niekoho vonku, ako keď to mám ja hodnotiť. Takže myslím si, že najlepšie to zhodnotia asi tí ľudia. Čo by to bol za koncert Heleniných očí bez prekvapenia? Približne uprostred vystúpenia sa na chvíľu prestalo spievať a o slovo sa prihlásili lekcie tanca. My sa snažíme edukovať, kade chodíme. No, vymysleli sme si takú vec. My sme už niekedy pred 4 rokmi, keď sa pamätám, chodili po Slovensku, učili sme tzv. Vypichovák tancovať, jeden tanečný krok, a dneska sme zaradili, teda tento rok sme zaradili aj štvorkročku, sami sme si to vymysleli. No a tak postupne rok za rokom, 10 ročí za 10 ročím poskladáme nejakú chorošku a potom to ľudia pôjdu s nami, keď budeme dôchodcovia. No, sú to dosť jednoduché veci, takže podľa mňa to dáme aj v 80-ke. Takže ak to takto ďalej pôjde, tak do tej 80-ky to budeš v pohode dávať. No, ja zastávam takú teóriu, že telo je v podstate ako stroj. Čiže sval, keď ho nepoužívaš, tak ti ochabuje. A takisto telo, keď ho nepoužívaš a pravidelne s ním niečo nerobíš, tak proste upadá. Čiže my makáme a dúfame, že vydržíme čo najdlhšie. V repertoári kapely nájdeme aj veselé pesničky o aktuálnych problémoch na Slovensku. Jedna z nich, Obchádzka, sa venuje dopravným zápchám v Prešove. Preto sme speváka Martina podpichli, či by nenaspievali niečo podobné aj ku kolonám v Čaci. No, keby som mal naspievať pesničku ku každému mestu, ktoré má nejaký problém, ktoré by mala vláda riešiť, tak by sme mali pár albumov, ale myslím si, že to je ako taká ukážka, že to spievame o Prešove, ale zároveň sa to týka Ružomberka, zároveň sa to týka, myslím si, že celej Oravy a viacerých miest na Slovensku. Čiže každý sa v tom nájde. To, že to spievame konkrétne na jedno mesto, je náhoda? Nie, tam sme sa narodili. Po dvoch výborných vystúpeniach musela prísť otázka, či si chalani času obľúbili. Jasne. Hej. A prídete opäť rady? No keď nás zavolajú, tak áno. Do svojho